Chodívate na hríby? Áno. Máte nejakú lokalitu, kde chodíte? Áno. Chodíme do Vozneckého lesa a tuto chodíme do Hambratského lesa. Aj sa vám darí tento rok? Našli ste? Áno, našli sme dosť hríbikov. Sušíme ich, alebo ich zavárame. No a idú sviatky, tak aj treba šušiť hríby. No. A teraz v lete ich na aký spôsob jete? Ako jeme? No, pražíme ich na cibulke, zelenú papriku, hríby tam dáme a na vajíčka. A poznáte hríby? Nebojíte sa, že natrafíte na nejaký jedovatý? Nie, hríby dobre poznám. Poznám hrabáky, dubáky poznám, kuriatka, masláky, osikovce poznám, borovce poznám, dosť hríbov poznám. Bola si tento rok na hríboch? Nie. Ani rodičia neboli? Nie. Prečo? Nechutia vám? Nie. Chodievate na hríby? Nie. Prečo? Nemám ich rád. Ani vás to nebaví, lebo sú ľudia, ktorých baví zbierať, ale... A potom ich darujú, hej, ale nie. Nemám na to čas. A na Vianoce potom do kapusnici vôbec? Vôbec. Ani nikto z rodiny? Tak rodiny, hej, ale ja nie. Chodievate na hríby? No nie, nemám čas. Ani nikto z rodiny? Nie. Prečo? Ani ich teda nekonzumujete? Čo ja idem do roboty. Chodievam. A kde máte nejakú lokalitu? To je Nová Baňa Brehy. To je tam, chodívame do Medokyšnej, to je taká oblasť na Brehách. Darí sa vám tento rok? Tento rok som ešte nestihol, lebo veľa roboty je, tak nestihám chodiť ani do hory, ale stále som v práci. A nájdete si nejaký čas, keď je taká dobrá sezóna? To tento rok manželka skorej chodí. Včera do nej sa skoro za tašku, tak ja málo. Ona chodí viac teraz, má času, tak ja nie. A na aký spôsob tie hríby jete? No, buď sa varia ako omáčka, alebo sa usúšia potom na hríbovku, alebo sa praženica robí klasicky, ako normálne. Chodívate na hríby? Chodím. A máte aj nejaké miesto svoje, kde chodíte? Áno, máme lúku. Matejovo. Aj sa vám darí tento rok, keď je taká dobrá sezóna? Por manželke. Prečo vám nie? No neviem. Asi neviem hľadať. A už ste jej teda dosť našli? A volá čo, hej. Uh-huh. A na aký spôsob tie hríby jete? No tak na masti, na cibulke a tak upražiť vajíčko k tomu. A si odkladáte na Vianoce? Samozrejme. Uh-huh. Chodívame sem tam. A máte aj nejakú svoju lokalitu, kde chodíte? A tak, tuto Požarnovici hore, Kalvária, také miesta. Darí sa vám tento rok? Tak málo je, sucho. Práve, že teraz ľudia vravia, že je veľa hríbov. A tak neni Boh vie čo. Musí byť miesto určené na hríby. A keď potom nazbierate viac, tak na aký spôsob ich pripravujete? Tak sušíme a tak na zimu do kapusnici. A poznáte tie druhy dobre? Nebojíte sa, že nájdete nejaký jedovatý? Poznáme dubáky a tak, hrabáky, osikovce. Chodívate na hríby? Áno. Ako sa vám darí tento rok? Veľmi dobre. Koľko ste nazbierali? 88 kilo. Čo s tým robíte? Varím, pečiem, zaváram. A poznáte dobre druhy? Nebojte sa? Nie. Nebojím sa, lebo mám literatúru k tomu. Nauku o hubách. Dobre som povedal, to tam nedávajte. Chodievate na hríby? Nie, nebol to tento rok. A iné roky? Tiež nebol, nie. Nechutia vám, alebo vás to nebaví? Nemám čas. No a keby ste mal čas? Tak by som išiel. A potom skade získavate hríby? Od známych. Čo chodia, čo majú viacej času, tak chodia. Teraz je dosť, tak nosia. Chodievate na hríby? Áno. A kam? Máte nejakú svoju lokalitu? Sandrik. Aj sa vám darí tento rok? Darí. A včera sme našli. Koľko? Za dve kapse. A poznáte tie hríby? Viete ich rozoznať? No, viem, samozrejme. A potom na aký spôsob ich pripravujete? No, to je už manželky na parketa. Aj si teda odkladáte na Vianoce? Na Vianoce, áno. Do kapusnice. Chodívate na hríby? Dobrý. Nie, nemám kedy. A keby ste mali čas? Tak by som išla. A ich poznáte? Poznám všetky, dobre. Rada hubarčím, ale nemám kedy teraz. A kto vám potom dáva hríby?
Aby ste ich mohli momentálne použiť? Momentálne nik, lebo nežijem tu na Slovensku. Chodím sem len na dovolenku raz do roka. Takže na Vianoce vám nechýba kapusnica? Nie, nechýbala. Musím sa prispôsobiť v cudzine, ich zvykom. Tam sa je pečené mäso, kapusta. Chodívate na hríby? Nie, ja osobne nie. A kto z vašej rodiny? Syn chodí, ale nemá šťastie na dubáky, len kuriatka a hrabáky. Ale tento rok rastie veľa hríbov, nepodarilo sa mu? Nepodarilo. Možno je to taký terén, kde nerastú a nepozná, nevie, tak sa len nachodí ani na zbieraní. Len toto. No, za košík nazbiera, ale nie tie dubáky, ako by to malo byť. Na aký spôsob potom pripravujete tie hríby? No, robím aj z ryžov ako risotto, potom aj pražím s vajcom, aj kuriatka väčšinou na polievku, takú mrveničku, zemiaky a hríby. Kuriatka len, lebo to sú také tvrdé, tie sa musia dlhšie variť. No, tak. Ja nie, chlapec chodieva a manželka. A darí sa im? No ako tak, hej. A potom na aký spôsob pripravujete tie hríby? Usušíme a dávame do gulášov a tak. A prečo vás to nebaví? Ja už mám svoje roky a prejdem kúsok, no prejdem s manželkou, ale nechodíme veľmi ďaleko. Len tak pri zahradke hore.